poďte ďalší. 5 km v hodine. Paráda, absolútne super. Dobre, poďte ďalší. 35 km v hodine. Takže počkáme si na semafor na zelenú a samozrejme rýchlosť 35 km v hodine, náhodný výber. Môžeme ísť. A už to dá, a pribrzdí sa trošku, to je ono. Pekne, zvládnuté. Rýchla práca rúk na volante, aj keď sme trošku neskôr zareagovali, ale rýchla práca rúk na volante nám zabezpečila to, že sme to krásne zvládli. Super, Octavia, musím len pochváliť.